Takže vítam vás pri novej sérii a veľmi sa teším, že to môžem konečne povedať, keďže Super Meat Boy je dohraný, čož ešte teraz neviete. Možno už to viete, pretože predtým ako vydám toto, vydám... Dobre, to je jedno, pôjde to ako pôjde, ale nová séria je stará dobrá známa hra, ktorá sa volá Grand Theft Auto San Andreas. Takže máme tu našeho NGNG. Ty vole, čím sa nasada? F-kom, dobre, ešte si to pamätám. Takže, máme tu našeho CJ, neviem už jak on sa volá, takže... Sorry, ale my máme niekde dojsť, počkajte, stlačte pre zaradené alebo cúva nejak... Blá, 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 ideme sa pozrieť do našeho domu, ktorý si nekúpime, pretože je drahý, tu sú nejakí gangstri. Oh. Neviem čo odo mňa chcú, ale ja chcem ísť naspäť na svoj bicykel. A ideme preč. Takže ideme na mape, napravo hore je CJ. A ideme tam. Takže túto hru som hral 1 500 000 krát a úplne ju milujem, pretože som ju hral ešte keď som mal... No jasné, prejdime, prečo ne? Zabijem ťa. No, takže hral som ju ešte keď som mal asi 7, 8. Potom som ju hral keď som mal 10 a proste je to šupa hra, nehorazná. Ako úplne v pohode sa tu prechádzajú ľudia. Typek na aute ho prejde, vidíte ten grafit, ten budeme musieť zamalovať v jednej misii, aj tam ten hore. Bože, to je úžasný pocit. No, takže predpokladám, že ideme do svojho... Áno, historické miesto, tam dole, to je ono. Takže ideme tam. Grove Street, domov. Ak by ste... toto potom mi napíšte do komentárov, či počujete poriadne zvuk alebo nie. A to potom upravíme v ďalšej časti a tu je naša ukážka našeho domu. Tam je naši pies. Alebo teda to není piesko, ale má sa to tak tváriť. Hore, na ukážku kašľané. A teraz budeme musieť niekde odšoferovať. Neviem kde. To nevadí. Jaj, už viem čo to je. To je tá misia na tom bajku úplne prvá. Ty vole, neznášam ju. Oh, man. Utekaj ty, Magore. Hej, ukľudníme sa. No jasné, zabili ma. Klasika. Takže to ešte nevadí. To mi ešte... Hej. Ešte to vyčekujeme. A túto misiu budeme robiť dlho, takže... Nevadí. No ale dobre, ty vole. Ja chcem ísť preč, už ma pustíte preč, ty vole. Jak ja toto neznášam, no konečne. Teraz kým sa dostaneme späť do domu, tu je Zeit, mám pocit, že si ani nemôžem ukradnúť auto. No, nevadí. Hop, a ukradneme si toto. Dúfam, že ma nevidí. A, videl ma. Hajzlik. Že musím... Tyvo, už si nepamätám, jak sa zbaviť hviezdičky. Ako viem, že v GTA 5 sa niekde skryjete, aby vás nevideli, alebo počkáte, kým vás nevidia, tam vyčkáte určitý čas na tom mieste, kde vás nevidia a... Dobre, povedzme, že viem ešte riadiť. No, už nemám hviezdičku, paráda. Hej. Som rebel. Idem na zelenú. No ty vole.
Rovno do cesty som mi postavil, to není moja chyba. Že ideme späť na Grove Street, tu sú gangstri, tu je skatepark. Sakra. Polícia. Teraz, ako sa tam naspäť dostaneme? Už si nepamätám tú mapu poriadne, takže... Ide sa tam tadeto? Niekade sa tam nedá ísť? Myslím, že sa tam dá ísť tadeto niekade. Hop. Sme na vlakovej trati. Ihrisko basketbalové. Absolútne nemám ani poňatie, kde som a tam niekde máme ženskú. Jasné, už viem. Vedel som, že sa tam dá ísť aj tadeto. Sorry. Tu som krásne zaparkoval. Moment. No ty vole. Kriste, bože. Čakaj, ako sa tam hore dostaneme? Si robíš srandu. Však sa chyť. No, nepreskoč toho, ale vylez na to, ty. Ježiš, to je dement. Mám pocit, že tuto sa dá hrať aj basketbal. A to ešte ne. Jak tam mám vylezť, ty vole? Počkaj. No to není normálne. Jak som tam lezol? Proste tam hore je zbraň, ale to už všetci viete, ty vole. Tu sú nejakí fialo gangstri. Hej, choď odo mňa, man. Čo odo mňa chceš? Ty vole... Čo majú v ruke? Okrem toho, že tam ten má v ruke blanta. Hej, ukľudníme sa, hej, chlapci. No, ideme najprv na to so zbraňou. Tomu rozbijeme. No ale boha. Nabijem ti držku, ty. Ty, hej, ty, presne. No, zabili ma. Oprčiť, mal som si to v tom dome najprv savenúť, aby som... nevadí. Pôjdeme na tomto otičku. Takže tento prvý diel bude asi len niečo také, že... Takže budem natáčať GTAčko a to je všetko. Keď sa dopracujeme vôbec k tomu, aby som prešiel prvú misiu, tak to budem rád. Takže ideme rovnakou cestou preč, ako predtým. Teraz už pokojnejšie. Yo, man. Takže kade som tu tam teraz išiel? Tade to dole? Hej, dobre. San Andreas. Ty vole. Hajzli, zabili ma. Už mám len $150. Takže teraz ako sa dostaneme hore? Vážne sa tam chcem moc dostať, pretože chcem tento samopal. Aha, no jasné. Už viem, ako sa dostať hore. Teraz budeš skakať dopredu? No nič, ja kašlem na ňo, ideme robiť misiu. Big Smoke, áno, to už sme videli, aj to už sme videli. To už sme videli. Áno, ale prečo na bicykloch, keď sú to gangstri? Prečo nemôžu ísť na, neviem, na hocičom inom, len ne na bicykloch? To sa nedá. Ani neviem, kam sa máme dostať, keby som to aspoň vedel. Hej, ty ole... No, ale už si ma nasral. Ty hajzlik. No však ja sa za ním snažím držať, ale...
Ako je pekné, že viem vyskočiť, ale ja by som chcel vedieť, čím rýchlo bicyklovať, alebo môžeš držať len určitú dobu. No. Go, go, go. Myslím, že tu končíme už. Tu sme sa mali dostať, ne? Ó, že by sme dali prvú misiu. Áno. Tak ešte ne. Hej. Ale ja chcem dať prvú misiu. Tu musím prejsť. Kto to... Ne, ako najviac túto misiu neznášam, hej, z celého GTAčka. Ale... Come on. A nevrejské po mňa, akože. Ja som vedel, že on tu zabočí. Ježiš, to je Magor. Ej, ne. Ne. Počkajte na mňa. Ej, ja viem, že som príliš ďaleko za svítom, ale neviem sa stade dostať, takže by ste sa mohli upodniť. OK. Spalujem tuky. Aha, dobre. Tade to. Dole. Á, ty vole. Come on. No poďme. Ježiš, ešte do tukto. No a už po mne idú. Hajzli, zmrdi. Ty vole. Umrite, ty vole. No už tam stája na mieste, dobre, už za chvíľu som za nimi. A ne, oni idú ďalej, oni ma len čakali. No, miláčikovia, ty vole. A pozeraj na tých zmrdov, oni ma zase zabijú. Ja sa z nich po tento. No, vysekal som s nimi. Voseky, vieš. Ne každý dokáže. Však už idem, ty vole. Som tu. Okej. So when you leaving, Carl? I ain't sure. Thought I might stay. Things is fucked up. Well, the last thing we need is your help. Ah, man, I won't let you down. I swear. Hey, we gonna call some hood rats and chill the hell out. You want some? I got a whole lot going on. I'm tired. I'll catch y'all later. Hey, yo, just drop in. We all... OK, takže ideme si uložiť hru. Mám viac rešpektu. Hej. Prečo to musí tak lagovať vždy po splnení misie? Však už zastav. Ja chvíľku počkám. Nech mi nabehnú FPS-ka, lebo... No ty vole. No, je to naspäť, OK. Takže predpokladám, že po ukončení misie to takto bude lagovať furt. Uložením sa posledne čas za 6 hodín, koho to zajíma. Takže si to uložíme, dáme pozíciu 1, áno, OK. Ideme sa pozrieť do nášho domu, ktorý sme v živote nikto nikdy nevideli predtým. A tu je foťák, a tu je šatník, ešte lepšie. Takže pozrieme sa, čo tu máme na prezlečenie. Môžeme si vymeniť telko za telko. Zas to laguje. Počkajte. Trup. Biele telko. To je super. I'm so sexy, man. Hej, dobre, chcem ísť preč, ty vole, pustí ma stade to, lebo ti pustím jednu. Enter späť. Enter koniec. Čiže sme sa prezlekli, vymenili sme si svoje sexy biele telko a ideme ďalej. Bože, ale milujem túto hru. Takže prešli sme prvú misiu, podľa mňa asi najťažšiu. Teraz na misiu bude dávať tento tu typek, ináč títo tu gangstri sú naši.
My ideme zbiť nejakú štetku, nech máme peniaze. Show me what you got. Aha, tu štetky len tak do vás strieľajú. Nesmieme ju pustiť v palbe. Got heart, Ó, huh? máme zbraň a máme love. Aha, takto mi zvoní mobil, ne? Hello? Hey, thought I'd explain some shit. Sweet. Hey, what's up? Since you've been away, shit has changed around here. Grove Street families ain't big no more. Seville Boulevard families and Triple Drive families are beefing and split with the Grove. Now we so busy, Centrum and Ballers and Vagos have taken over. So watch yourself out there. Yeah. Dobre, pochopili sme to. No ale ja sa chcem dostať k tomu samopalu. Ach, bože. Jak ja som sa vtedy dostal k tomu samopalu? Neviete mi to povedať? Neviete, ja viem, to nič. Že by tade to? Ne, tade to ne. Jo, bože, bože. Asi si ideme po misiu. Uvidíme, čo budeme robiť pre svoju Family Grove Street. Ej, po mne niekto strelal, alebo som len slepý? Dobre, som slepý. Že Ryder. To je typek. Zvíte, aký blantik si tam fajčí. Yeah, homie. Yeah, it's good to see you back. Vyzerá jak Wiz No Khalifa. homie love, no love. Oh, for sure, my nigga. My bad. What's cracking with you? Hey man, what you strapped for? Man, some pizza place keeps paying no raw hit up, man. Shit is beautiful. Teach the owner a lesson. Fucking Grove Street. You down? I'm always down. Let's go, bitch. Hey, show me how they drive on the East Coast, homie. Takže, ideme niekde Rydera odviezť k Holičovi. Hey, old Reese man. still run the barbershop? Like a raggedy ass motherfucker. He popped his membrane years ago. The way I let that old fool in my head. Kade sa tam ide? To je otáznik veľmi podstatného typu. Ty vole.